Skúškové je v plnom prúde. Povedzme, že žiaci robia, čo sa len dá a čo je v ich silách. No nielen vďaka tomu sa v poslednom čase u nás veľmi často skloňuje slovo plagiat. Poďme sa teda popýtať deciek do ulic, ako často používajú CTRL-C a CTRL-V. Ruku na srdce teraz, hej? Už si niekedy niečo skopírovala do svojej práce? No, niekedy áno, hlavne do takých projektov školských, ale nie nejak veľmi. Väčšinou si to robím sama. Slovenčine. Prečo? Nejde ti to? Ne. Akú máš známku zo slovenčiny? 2. Tak to ti potom ide, nie? No, ani nie. To mi nejako nevychádza. Ja ešte na strednej, hej, ale mňa na to vždy prišli, takže ja nemôžem podvádzať, lebo ja som taká strašne nenápadná, takže nie. Prečo ti na to prišli? Čo bolo kameňom úrazu? Ja mám také veľké oči a keď proste pozerám na tie ťaháky, tak to je vidieť proste. To sa nedá. A toto bolo teda na testoch a v nejakom projekte alebo v nejakej skupinovej práci si niečo niekedy odkopírovala od niekiaľ? Snažím sa to nerobiť, lebo ono sa na to môže niekedy prísť a potom bude problém. No vieš, ale snažím sa to nerobiť neznie, ako nikdy som to nespravila. Ale nerobím to. Vážne? Akože skôr sa snažím to parafrázovať, keď niečo robím a to už akože nie je copyright. Čiže žiadne plagiaty v tom prípade. Uvádzam vždy zdroje. Na rozdiel od iných. Áno, všetci vieme, o čom sa hovorí. Viackrát? Jasné, že hej. Na čom takom to bolo? Tak väčšinou na predmetoch, ktorý mi to nejde. Väčšinou to bolo asi na chémii, občianskej. A tebe aké predmety nejdu? Tiež chémia, dejepis, asi tak. No stalo sa na nejakých testoch, alebo keď som nejaké ese robil. Testy, srandy a nejaké také serióznejšie seminárne práce alebo tak? Či si niečo nezazdrojoval, alebo neparafrazoval? To nie, akože na takých si skôr dávam pozor. Tak určite, keď som bola mladšia, áno, ale odkedy som na výške, tak teda ešte neprišla taká príležitosť, skorej sa toho bojím. Proste, že keby už ma chytia, alebo keby na to prídu, tak by som z toho podľa mňa mala väčší problém, jak keď napíšem niečo zle. Hej, jasné. Čo také to bolo? Čo také? Tak hlavne informácie, lebo všetko najlepšie z Wikipedia všetko zoberieš a máš to proste spravené hneď. Takže všetko, čo je na Wikipedii, je vždy pravda? No to jasné, že nie, ale tak kde si nájdeš nejaký lepší zdroj informácií? A už ti niekedy na to aj prišli, že si niečo takto okopíroval? Učiteľka, bol to nejaký prúser? Nie, ja mám takú dobrú schopnosť, že to viem zamaskovať akože dobre. A ako to zamaskuješ? No tak stačí pozmeniť tie vety, trošku presunúť a tak dá tam nejaké ľahšie slovíčka, než sú, vieš, tie profesionálne. Ako... Z čoho si odpisovalo? Ako? Opíš nám to. Z hodiniek som si dala na pozadie poznámky. Čiže máš nejaké smartwatch? Hej, Apple Watch. No, skôr väčšinou také, že máme urobiť nejaký projekt a keď je spoločná téma, tak väčšinou to dáme na spoločnú skupinu a potom si to nejak spoločne odpíšeme. Ale všetci to nejak zmeníme, nech to nie je také nápadné. Takže áno, ale nie veľmi často. To je aj taký obrazok na nete, že ako zmeniť úlohu, chápeš, vieš? Poznáš to memečko? Áno. Akože dúfam, že toto nebudú vidieť žiadni moji učitelia, ale... Overám taktika je prekladať si to z iných jazykov. To nám veľa ľudí odporúčalo. A čo také si musíš prekladať? Čo také si musel teda odpísať? Že to bolo také hrozné, že si to nevedel napísať sám? Fúha, no tak akože k tomuto sa uchylujem väčšinou, keď napríklad píšem nejakú esej a chýba mi 100-200 slov na to, aby som splnil ten limit. Čo si myslíš o ľuďoch, ktorí konštantne stále podvádzajú a kopírujú svoje práce? Máš takého niekoho v okolí? Myslím si, že takých ľudí veľa nepoznám. Je to také, že aj tomu človeku samému to nakoniec uškodí, pretože vlastne nenaučí sa to, čo by sa naučiť mal. Myslím si, že aj keď je to úplná kravina, tak sa to raz v živote bude hodiť. Takže myslím si, že to nakoniec škodí samému tomu človeku a hlavne tomu, od ktorého to okopíroval. Rozmýšľam, že asi neviem. Mám taký pocit, že ľudia, ktorí to robia, tak sa s tým verejne nepriznávajú, že ježiš, ja som to proste skopíroval. Že pri pive, hej? Hej, no nestretla som sa s tým. Čiže vy ste taká slušná trieda, vieš? Ale hej, sme niekedy. A keby si mala niečo, že fakt toto by si nenapísal, to by si nedala, akože téma, tak o čom by to bolo?
ja viem písať úplne o všetkom, ale nie, tak určite nejaké vesmírne intergalaktické veci a takéto vedecké veci by som nedala. V podstate úplne všetko, chápeš, keď máš robiť odbornej téme, vieš, čo o tom viem, tak musím si pozrieť informácie všetky. A čo si myslíš o takých ľuďoch, ktorí teda plagiatujú svoje práce? No, tak niekedy sa to nedá, dobre, keď ide o nejakú známku, tak akože to nepoviem, ako však musíš na projekt a tak, ale akože keď si ako Danko diplomuješ to pekne, tak to už je akože niečo, to už je ako fakt bohovské. Aspoň študenti sú teda svedomití a príliš sa na podvádzanie nespoliehajú. Alebo sa aspoň nepriznávajú. A čo vy? Podvádzali ste niekedy vy? Napíšte dole do komentára. A určite nezabúdajte na odber na tento kanál.